dnešnom krátkom videu sa pozrieme do hlavného mesta Indie, Delhi. Ukážeme si, čo tu môžete vidieť za jeden, maximálne dva dni, takže to bude, toto video skôr slúži všetkým cestovateľom, ktorí majú krátky čas na druhé najväčšie mesto v Indii. Najlepším spôsobom, ako sa môžete prepravovať po Delhi, je jednoznačne ich metro. Lístok stojí približne nejakých 18 centov. A keď sa budete hľadať aj ubytovanie, odporúčam sa ubytovať v blízkosti metra a dostanete sa o mnoho rýchlejšie, lebo Delhi je známe tým, že je tu šialená dopravná zápcha. To, čo veľmi prekvapí hlavne dámy, je, že v metre máte aj samotné vagóny, ktoré sú len vám vyhradené, takže sa nemusíte báť nejakých veľkých tlačeníc. Keď sa nás ľudia pýtajú, že ktoré indické mesto by malo byť ich prvou vstupnou bránou, tak neviem, či by som odporúčal samotné Delhi. Aj z toho dôvodu, pretože je úplne iné, povedzme, ako Bombaj alebo iné indické mesta a mnoho ľudí si predstavuje, že pod hlavným mestom nájde niečo krásne, výstavné. Áno, sú tu aj takéto mestské časti, ale väčšina turistov ide práve do toho historického centra a tu dostanete obrovský kultúrny šok. Ja keď som prišiel prvýkrát do týchto častí sveta, tak som si povedal, nikdy v živote sa sem nevrátim. Som rád, že som tomu dal šancu a toto už je moja, ja neviem, 25. alebo 28. návšteva. Čiže to krásne je v tých zážitkoch, ktoré tu zažívate každodenne. Musíte mať otvorené oči, pretože toto sa nikdy neopakuje. Vždy je to absolútne iné a ja tu neviem nič predikovať, čo sa dá zažiť. Takže skúste možno dať najprv navštívte povedzme Bombay a potom navštívte Delhi, aby ste pochopili, v čom je tá krása. Ale poďme sa už ponoriť do toho mesta. Ja stále hovorím, že to je bordel, chaos, špína, jedným slovom krása a musíte mať stále otvorené oči, pretože to nie je len o tom hluku, musíte sa vyhýbať rikšám, kravám, kozám, ovcám, hrajúcim sa deťom, nad vami skáču opice, do toho vlastné trúby, do toho predavač vám núka nejaký skvelý čerstvo vytlačený džús, proste tých vnemov je tu na obrovské množstvo a z nich ste na konci absolútne unavení. Pri tomto sa každý elektrikár vyslovene poteší a dosiahne asi svoj elektronický orgazmus, tak si predstavte nájsť ten správny kábel. A to nie len tu, to je v celom starom Delhi. V severnej časti Indie a hlavne v Delhi nájdete asi najviac kráv a kravy sú posvetnými zvieraťami pre hinduistov, takže ich vôbec nejedia. Krava môže robiť absolútne hocičo, môže sa len tak prechádzať. Raz som zažil to, že som bol v jednom obchode zo Sari, vošla krava, vykadila sa v tom obchode a hinduista, že ó, veľké šťastie, prišiel Shiva, lebo Shiva je najväčšie božstvo a takzvané oko samotné a krava je jeho ako keby takým tým tretím okom, že ó, ono sa to u mňa vykadilo, to znamená veľké šťastie. Takže nemusíte sa tých kráv obávať, ani na nich neútočte, ani nebuďte na nich agresívni, lebo potom India na vás bude agresívna. Ulice v starom Delhi sú rozdelené na úseky a v tejto časti nájdete ovocie, zelenina, všetko čerstvé, i keď ulice vyzerajú ako vyzerajú, ale keď miestni obyvateľe chcú si napríklad kúpiť tu nejaké
paradajky alebo niečo, prídu presne sem. A to je na tomto starom Dili extrémne zaujímavé, že stačí prejsť len nejakú malú čas a odrazu sa objavíte alebo zjavíte v nejakom inom svete. Ako napríklad tu práve na tom trhovisku s koreninami, kde to príjemne rozvoniava a stačí prejsť len o 20 metrov týmto smerom a už je tam najväčší trh so zeleninou. Ale keby som napríklad zase išiel tým smerom, tak prídem na miesto, kde sa predáva mydlo. A takto to presne bolo rozdelené aj v stredoveku a tým, že my sa nachádzame v starom Dili, tak stále si uchováva tú staročnú tradíciu, že kde sa ktorý tovar bude predávať. Poďme sa pozrieť, že kde by ste sa mohli nájsť, tak v takýchto reštauráciách, ktoré možno na prvý pocit nevyzerajú príliš vábne, tak toto je moje tajomstvo, že nikdy ma nepreženie, lebo chodím presne sem. A keď je to viac menej plné ľudí, samozrejme teraz je ráno, tak sa to ešte nezaplňa, ale tunak v starom meste toto sú tie známe reštaurácie, ktoré sa zaplňa a v tom ďalšom vstupe vám poviem o tom, ako sa nedosrať v Indii. Ako je to tu teda s jedlom, keby ste sa tu chceli aj nájsť, za aké sú ceny? Máte, alebo by som povedal, máte tri možnosti, tzv. Hard street food. To sú vlastne také úplne, že pouličné, keď sa niečo robí na chodníku a tu by som bol veľmi opatrný, či do toho pôjdete. Potom tu máte tzv. Takéto reštaurácie, tie sú viac menej v pohode a tam ja väčšinou chodím, keď je to plné miestnych ľudí, takže to je úplne bez problémov. Tam napríklad sa nájdete za nejaké euro 50. A potom máte tzv. Také tie turistické, kde sú častokrát nazývané, že hygienic food. To je to skôr taký marketingový ťah a tu by som povedal, že je to absolútne predražené a mnoho turistov práve z takéhoto jedla má väčší problém, ako keby ste sa najedli z takého to, čo som vám pred chvíľou ukazoval. Takže ja sa riadím sa rôznymi zásadami a jedno je, že idem do reštaurácie, ktoré je plné miestnych ľudí, jedlo, ktoré bolo predo mňou uvarené a jem ovocie, ktoré sa dá šúpať a z tých 25 návštev som ani raz nemal žalúdočné problémy. A to je to nádherné, že v takýchto úzkých uličkách sa nachádzajú potom skryté perly, napríklad tieto nádherné vyrezávané dvere, ktoré majú vyslovene, že 200 rokov, ale to už musíte vedieť, kde máte vojs, lebo staré Dili je o tých úzkých uličkách a so skrytými perlami. V centre starého Dili potom nájdete túto nádhernú mešitu zo 17. storočia, do ktorej sa zmestí až 20-25 tisíc veriacich a samozrejme môžu sem vstúpiť aj nemoslimovia za približne 300 rupí. Za 1 euro máte 90 rupí a dostanete tu aj šatku, ktorou sa prekryjete. Centrom koloniálneho Dili, hlavného mesta, je jednoznačne táto India Gate, ktorá je venovaná všetkým vojakom, ktorí zomreli od roku 1914 do roku 1921 vo vojnách, nielen v prvej svetovej vojne, ale v Mezopotánii, Gallipoli, takisto východná Afrika. Keď sem prídete počas víkendu, tak sem prichádza obrovské množstvo ľudí a stále je to asi najzelenšia čas celého Dili a my sa posunieme do tejto časti, ako je prezidentský palác. A na druhom konci India Gate, asi nejakých 2,6 km, máte potom nielen prezidentský palác, ale takisto aj samotný parlament, ale sme v období, keď je to celé zavreté. Inak keď sem prídete, skúste v sobotu ísť ráno na výmenu stráži. A čo dodáte na záver? Buďte proste pripravení na obrovské množstvo nemov. Na jednej strane vám veľmi zavidím ten prvý pocit, keď to tu zažijete. Mnoho z vás povie, že
sem sa už nikdy nevráti, ale potom neskôr zažijete takéto cestovateľské šteklenie, že asi by ste sa chceli vrátiť, pretože tie zážitky, ktoré tu zažijete, vám nikto nebude chcieť veriť a bude mať pocit, že si vymýšľate. A to je práve to, čo ľúbim na tejto krajine.